videjku zahrať Geometry Dash, čo je super hra. A bude to vlastne séria, pretože si zahráme Geometry Dash. Takže asi nás nejde na to. Poď. Je to veľmi easy. Dosť. Hrajú to moji spolužiaci v škole, takže... No poď, tak. To bola tesnotka. Cipana! Jaj! Ja, toto nenormálne, toto. Ideme ešte raz. Poď. Tak. Jaký som ja moderný. Tak. Skočiť. A teraz dúfam, že to nebude také tesnotka, lebo ja sa dolám. Poď. Nuda. No poď. Dáš tu. Poď. Jo, pekne. Už len tak. Tak, pekne. Jo, pekne. Tak sa chytajú. Mince, hej? No. Hashtag Viber, no. Ideme na to. Tak. No ideme. No, pekne. Nie, to je hlinica. Nevadí. Nie! Ideme ešte raz, lebo tu musíme na stôl, vieš. Poď. Už ma to štve, he? Nevadí. Ideme ešte raz. Tak, poď. Poď pekne. Tak. Jop. Tak. Takže tak. Nie! Bože. Poď. Tak. Poď. Dosť dobrá hra, spracovaná, ale... Mene nemajú, lebo ja som king. Poď. Tak. Trošku sa tým daže, pretože hej, no. Ideme ďalej. Poď. Keď taký som. Ja som majster, pozrite sa. Doriti. Poď. Skok. Dneska musíme dať ten prvý level, lebo ja sa zabijem. Perfektne, no. Poď. Jo. Pekne. Dáme pančak, to je easy a ja to nedám ani na prvý trik. Tak, pekne. Poď. Možno sa teraz nebuď nemal, lebo ja sa zastrelím. Nevadí. Nezobrali sme ninja. Poď. To bola tesnotka. Jak to dávam chlapci. A nie! Bože! Dobre, takže to bude všetko pre náš diel. No. Takže dúfam, že sa mi to páčilo. Nezabudnite like a odber. Takže čus!